Zatiaľ neviem, kto ste. A neviem, čo chcete. Ale ak vám ide o výkupné, smola, nemám peniaze. Ale niečo mám. A síce mimoriadne schopnosti. Schopnosti, ktoré som získal dlhoročnou praxou a ktorými robím peklo zo života ľuďom ako vy. Ak teraz moju dcéru pustíte v poriadku, nebudem vás hľadať. Nebudem vás prenasledovať. Ale ak nie, začnem po vás pátrať. Nájdem si vás. A zabijem vás. Veľa šťastia.